Ahojte, ako môžete vidieť, nachádzam sa na ostrove Pak. A na konci tohto ostrova vám dnes ukážem olivy staré viac ako 1000 rokov. Tak poďte za mnou. Tak, sme tu. Nachádzame sa na úplnom cipe ostrova Pak, na Lune. Presne tu sa nachádzajú spomínané olivy staré viac ako 1000 rokov. Takéto staré olivy sa nachádzajú už iba v Grécku a v Izraeli. Taktiež sú zapísané v prírodnej biosférickej rezervácii UNESCO. Do olivového hája vedú dva vstupy. Toto je prvý a zhruba o kilometr ďalej je druhý. Vstupu číslo 2 máte bližšie ku najstaršej olive. Takže my už chodíme po olivových záhradách a tuna je značka, ktorá nás vedie k najstaršej olive v tejto záhrade. Takže poďme. Počet týchto voľne rastúcich olivovníkov sa odhaduje až na 1500 kusov. Spoznáte ich podľa nápadne rovných tenkých konárov a menšieho vzrastu, než známe šľachetné typy týchto stromov. Takých lokalít s výskytom voľne rastúcich olivovníkov je v Stredomorí pomerne málo. Tie zákutia sú krásne, pripomína mi to, ako by som bola v Getsemanskej záhrade. Veď sa pozrite. A máme tu značku, áno, oliva 1600 rokov stará, áno, takže doprava, poďte za mnou. Dobre, a táto oliva je 1600 rokov stará, ale že vraj tu sú aj staršie olivy, takže ich skúsime nájsť. Našli sme ďalšiu značku. Toto je cesta ku najstaršej olive, čiže o 450 metrov prídeme ku olive starej 2000 rokov. Tak sme pri nej. Toto je jedna z najstarších olív na svete. Má 2000 rokov. Toto je olivový pravtec alebo olivová pramatka. To už ako vy chcete. Je to potvrdené aj vedeckým výskumom. Pozrite sa, aká je široká. Hovorí sa, akú má šírku, tak jej do široka idú aj korene. A my si ako vždy stade odvážame ten najlepší a najkrajší suvenír, olivový olej priamo z tejto oblasti. Tá chuť je niečo úžasné, tá horkosť a pikantnosť, je to skvelé. Olivové stromy stále poskytujú svoju produkciu pestovateľom a sú veľmi cenené. Dedia sa po stáročia z generácie na generáciu a každý, kto vlastní niekoľko týchto olivovníkov, je považovaný svojím spôsobom za majetného človeka. Na polostrove Lun rastie asi 80 000 kusov šľachtených olivovníkov, z ktorých niektoré sú staré aj 850 rokov. Okrem týchto v dávnej minulosti založených olivových hájov sú vysadené aj nové olivovníkové plantáže, ktoré budú k úžitku ďalším generáciám obyvateľstva tohto krásneho severného kúta ostrova Pak. Olivovník poskytuje prvé plody až po 20 rokoch. V samotnej dedinke Lun žije niečo cez 350 obyvateľov. Na ostrove Pak sa o tomto mieste takmer nedozviete. Proste žiadna reklama. Pozývam vás teda spoznať tento vzácny kus zeme a histórie. Ak sa vám moje video páčilo, dajte mi like a odber. Ahojte pri ďalšom videu.